ošťaných kolesách. Milan, dávaj pozor. Minúta prózy. Na piču, že nám sedí. Zajtra bude nedeľná chvíľka poézie, ne? Jedno kolo A zostane keď sa pôjde z neošťané. lesa, budú sa točiť kolesa. Aj v cvičme, v rytme by mělo byť. Poď Maňaš rovno. Podľa mňa je toto isté, ne? Nie je tá bačorina. Mohli sme umyť kolesá, čo sú odčané od Sa lesa. vyhýbaš bačorine? Bacha. No a mohli sme prejsť cez Parinu a umyť kolesá, ktoré boli občané od lesa. Dobre. Čo tá cesta takáto nemiela by som ťa. Dobrá tam bačorinka. Podľa mňa je dobrá. Milá, točíš to? Ne. Netreba. Kuba točí. Aspoň čo na niečo stojí, nevidíme kurva na asfalt. Ešte chvíľečka sme tam. Ja by to zatajil, iba po takýchto cestách chodili. Ale keď sme byli na tom časovi, tak sme chodili iba po takýchto cestách. Tak ale takú to prekonali na 10 dní, ale tak na měsíc, hej. Mne by to nevadilo teda. Víš co, ani nie? Ale Peťka by to asi vadilo. Svetý týden tehotenstva je taký kritický, ne? A co jej vadí a je co jej nevadilo. Keď sa vrie Tatra do lesa. Počia sa aj... Lístie ju trošku opresá. Jednotku cestu mu ukazuje. Maďa sa mi lieta hlava sem a tam. Jedeme z lesa. Ona vypára. Nie, to žiadny počítačový vyspa. Počkaj chvíľu. Valili sme sa lesom ďalej. Ticho, máme už ďalej. A v najebanej hlave. Ďalej. Tam není ani blato. Budeme voľať, čo poskladáme, neboj. Něco nám tu leze donútra. Troška lístia. Ker mi dere tvár. Srnečka je za nama. Srnečka. A či už sa rozhodla, že uteče? A videl som chrbát. Stála, pozerala sa na nás. Ja ti neduby.